vlog z Prešova dnes. Spolu aj s tiktokerom. A dnes máme špeciálny quest. Ideme nájsť Bubiasa v meske. Takže nám držte palce. Neviem, dozvieme sa to presne dnes. Na takých uličkách som ešte ani nikdy nebol. Ale cítim, že Tobias je blízko. Takže, ako nalákame Tobiasa? Na CS:GO skiny zo stránky Hellcase. To je sponzor tohto videa. Áno, kód DartyGesak inak. Ďakujem. Subscribe, prosím. Možno sa niekto z vás pýta, že kto je to vôbec ten Tobias, ktorého hľadáme. Jeho práve meno je Bias Bu. Prosím, kľud, už nerob tu na hluk. Ty na koho skáčeš? Bolo po 10. No možno tak Gesak do obeda. Ja som domino. Otačam vlog. Dobre, takže naspäť k tomu, kto je Tobias. Teda Bias Penias Bu. A on bohužiaľ utiekol z Leopoldova. Zavraždil 97 starých seniorov, bohužiaľ. Dal ho vonku z väzenia J.O.Ma. J.O.Ma the lawyer. Tobias, no. Proste musíme ho nájsť, je to veľmi nebezpečný človek. Hovorím, nalákate ho na Counter-Strike skiny a na Loli hentai. Tu na moment, tu na. Zakrič Loli hentai strašne nahlas. Loli hentai. Bohužiaľ, Tobiasa sa nám nepodarilo nájsť v Prešove, takže sme teraz akurát, kde sme to vystúpili? Na Magurskej. Nie, v Dubaji. Na Magurskej ulici v Dubaji. To majú všetci tieto ulice. Áno, majú, to je normálne Prešovská ulica v Dubaji a ideme hľadať Tobiasa, takže držte nám palce. On tu bude, lebo tu zarábajú najviac peniazy v Dubaji. Áno, on s Andrewom Tatum zarába peniaze. Lebo Tobias proste točí na OnlyFans videá a má z toho strašne veľké peniaze, takže... Musíš dať cítiť. On má taký pach. On má taký pach, že vidno, že hraje CS-ko každý deň a nesprchuje sa. On sa sprchuje 3-krát do dňa, ty nehovor naozaj. Vôbec, absolútne Tobias ani nevie mydlo ešte. Takže môžete počuť, že sme proste v Dubaji, proste chodia tu drahé autá, drahé motorky, ľudia tu majú proste peniaze, to nie je ako v Prešove. Toto tu viete čo je? To je Burj Khalifa za nami. Neukazuj. Nemôžem vám to ukázať, inak by ste vedeli, kde sme. A my si chceme našu identitu nechať skrytú. A je tu Burj Khalifa, nepoviem vám z ktorej strany, ale je tu Burj Khalifa. Lebo, aha, tu píše Burj Khalifa, ale je to po arabsky. To sú tie egyptské hieroglyfy, čo tam majú. Áno, áno. A tam hneď vedľa sú pyramídy, ale to neviem už ukázať. Jasné. Počkaj. Zatiaľ sa nám ho stále nepodarilo nájsť. Ale rozhodli sme sa, že investujeme nejaké peniaze, ktoré máme. Môžete vidieť samozrejme Dubaj, žiaden problém, je tu slnečno, je tu 64 stupňov. Je tu dnes strašne teplo. A proste tak sme rozmýšľali, že ako to Tobiasa nájdeme, nie? No a prišli sme na to, že mu kúpime billboard. Najväčší billboard v Dubaji na Burj Khalife. Toto je Dubai Shopping Mall. Toto je Dubai Shopping Mall a tu proste ho môžete vidieť. Takže ešte raz, ak ste niekto videli tohto týpka, celý strašne dobre donutý, jeho mamka pracuje pre Donut Shop a robí Donut Shop, je to tam pri Mi. Áno. Iba ľudia z Dubaja budú vedieť samozrejme, kde je Mia. A fakt, kde je to biec? Mňa už to sere. Že mohol takto povedať proste, že... Ale tak on sa pravdepodobne vyváža len v osobných triskáčoch. Tu čo je za budovu? Cítim... Z tejto budovy cítim nezvyčajnú auru. A cítim aj človeka, ktorý sa sprchuje 3-krát za rok. Tam bude to pobíjať, myslíš? No určite tam bude. Hľadáme ho už možno aj toľko hodín, 10 hodín, 25 hodín. Hľadáme ho 25 hodín každý deň a mám tušenie, že bude v tejto budove. Poďme sa tam pozrieť. Dostali sme sa bližšie k tejto budove. Cítiš, že tu bol, ale podľa mňa už odišiel. Bol tu. Kde sa schovávaš? Počkaj. Vidíš tých ľudí vzadu, chcú nás. Bež, samo bež.
Ty že naposledy bol s dievčaťom? Iba s tvojou mamkou včera. Jasne. Mali sme strašne dlhý, vášnivý rozhovor. Toto, čo tu... Že áno, hľadáme Tobiasa, ale tak... Nemusíš kričať. Tak, sorry. Tobias, kde si? No tu doprava. Práve sme sa presunuli na Dubajskú púšť. Tak je horúco toto. Je tu, hovorím, je tu strašne horúco, je tu možno aj 100 stupňov dnes. Je to strašne crazy. Ale my sme odhodlaní, my ho nájdeme. Hovorím, proste sme tu na púšti, tu proste všade na zemi je piesok, ale nebudem vám ho ukazovať. Poďme pozrieť do toho MILF centra, lebo tam asi bude to. MILF centrum v Dubaji? Hej, bo tam podľa mňa Bobias má to takú chuť. Neviem, a neskôr Femboy centrum. No, nie, Fury centrum. Fury centrum, hej. Lebo on je lišiak. No áno, a inak samozrejme Tobias, to sme vám ešte nepovedali, to je veľmi dôležité podotknúť. Tobias vystupuje takéž ako lišiak 204. To znamená, že sa... Má v sebe Fury gény. V CS-ku míňa strašne veľa peňazí, inak na neho si dávajte pozor. On už do CS-ka dal možno aj 150 000 eur. Legenda hovorí, že bol na každom jednom Fury stretnutí, aké kedy v živote bolo. A vždycky si tam dostal, vždycky odišiel s tým, že ho sa mať vyhodili za obťažovanie iných lišiek. Áno, Tobias, teda lišiak v tomto prípade, je v rúji, je v období rúji a proste skáče po každej lišej samičke, ale aj samcovi samozrejme. Takže myslím, že popis toho človeka je veľmi taký, že dá sa nájsť, ale hovorím, no stále ho hľadáme, proste akurát na dubajskej pláži. Zatiaľ žiadne šťastie. Ozveme sa vám neskôr. Bohužiaľ sme zistili, že Tobias je dnes u babky v Raslaviciach, takže tak asi. No. Polícia nám tu musela oznámiť, keď ho zahľadali. Takže ak uvidíte nejakého Furyho v Raslaviciach obleku lišiaka, tak viete, že to je on. Nie je nebezpečný, kúšaj, dajte pozor.